Medzi riadkami. Ahojte, vítam vás podcast Medzi riadkami. Dnes si posvietime na autorku, ktorá má veľmi vernú ženskú čitateľskú základňu, Petronelu Hederovú. Ahoj, vítam ťa a ďakujem, že si prijala pozvanie. Ja ďakujem pekne, už veľmi dlho som nerobila žiadny rozhovor. Takto som rada, že akurát je so mnou. Dobre, predstavíme si tvoju knihu Hádej, s kým spíš, Vanilko. Predstavme si, že som čitateľ, ktorý drží túto knihu prvýkrát v ruke. Kto sú hlavné postavy a ako sa to celé začína? Musím si spomenúť, ako to už bolo, lebo táto kniha, alebo rukopis k tejto knihe vznikol veľmi dávno. Možno v roku 2017-16. Bol to pôvodný slovenský rukopis a toto je vlastne preklad knihy Milovanie s vanilkou a Hádaj, s kým spíš. Čiže to boli dve knihy, ja som ich preložila a zrecyklovala, spravila jednu asi lepšiu verziu. Takže ty si spojila dve knihy a jedna taká najlepšia verzia z nich, hej? Áno, ja som celkom spokojnejšia teraz s touto verziou. Vyhodila som veľa takých zbytočných scén a mala som asi možno lepšie recenzie na tú druhú časť ako na prvú, čiže tým pádom, keď som ich spojila, tak možno celá tá kniha sa stala zaujímavejšou dejovo. Možno. No to znie zaujímavo. Ináč krásny názov Hádej, s kým spíš, Vanilko. Musím povedať, že to znie veľmi eroticky. Áno, pôvodne to bol erotický román, aj to vlastne je, ale ja neznášam písať erotické romány a toto bol taký prvý pokus, možno aj posledný, neviem. Píšem skôr tak príbehovo, a že nešpecializujem sa na tento žáner, ale teda bolo to jednoduché spojiť, pretože Milovanie s vanilkou bola prvá časť, Hádaj, s kým spíš, druhá časť, čiže keď som ich spojila dokopy, tak to bolo Hádej, s kým spíš, vanilko, teda v českej verzii, takže... A čo tam tá vanilka? Tak tá vanilka to je vlastne termín, ktorý sa používa pre ľudí, ktorí nie sú sadomaso. To sú vlastne takí štandardní, nudní. OK. Je niečo aj medzi tým? Karamel, čokoláda? Neviem, už dávno som to neštudovala, ale teda nie je to nič s cukrom, s príchuťou, s korením, ale teda má to takýto prenesený význam. Dobre, keby si mala knihu zaradiť jednou vetou, je to viac teda romantika, erotika alebo psychologický príbeh? Ja by som strašne chcela, keby to bol psychologický príbeh. Ale? Ale je to z každého rožku trošku. Ja sa snažím najmä, aby to malo taký zaujímavý dej, že naozaj sa nenudí ten človek, čo to číta. Ako keď možno pozeráš film a chytíte od začiatku a nevieš ho prestať pozerať, tak aj tá kniha by mala byť taká, že nestratíš sa teraz v kilometrovom opise umeleckom, ale stále ťa to drží pri tom, hej, pri tej dejovej línii a ešte to aj prekvapí veľakrát. To je dobré, tak to má byť. Dobre, takže ideme začať s príbehom. Keď otvorím prvé strany, koho tam nájdem? Nájdeš tam Lenu, čerstvo rozvedenú ženu, 30-tničku, ktorá nájde lásku na internete. Cez aplikáciu? Áno. Nebudeme robiť žiadnu reklamu. Nie. A ako vlastne všetci asi dnes takto fungujú, väčšina ľudí, ale teda má to taký háčik, že ten človek je veľmi ďaleko, žije veľmi ďaleko, takže musia za sebou dochádzať. Potom, hej. Takže to je jeden problém, ale to je len ten, neviem či najmenší problém, ale len jeden z problémov. No a potom ešte je to takýto sadomasochista, čo sa ukáže postupne a teda Lena potom má dilemu, že či sa má na to vykašľať alebo má v tom pokračovať a teda tak sa to odohráva. Áno, nechcem prezrádzať úplne veľa. Je to niečo podobné ako Christian Grey a Anastázia Stylová? Nie. Nemyslím si. Ja som videla iba film, ale nemala to byť ani nejaká napodobenina, ani kópia. Teda motív je tam možno nejaký základný podobný, ale nemyslím si, že je to úplne, alebo ani ťažko povedať, neviem to posúdiť, keďže som nečítala tú knihu.
No ja som ju čítala, ale tvoju som nečítala a myslím si, že po tomto rozhovore sa do toho pustím. Tak som zvedavá, čo povieš. Dobre, takže hlavná hrdinka je Lena. Potom ten veľmi zaujímavý motorkár. On takto nevyzeral ináč akože pôvodne pekne, ale keď takýto návrh obalu mi dali. Inak ten obal, keď robil grafik, tak ten chalan na tej knihe bol veľmi mladý. Mhm. Taký modelko a hovorím, že toto ale nevyzerá ani trochu ako tá postava. A on mal mať koľko rokov? 35 asi 35. A mal deti, akože v podstate nebol to nejaký model, hej, nebol to... Veľmi pekne ho stvárnili. Ale pekne ho stvárnili, takže neviem, či vyzeral zrovna takto, ale teda pridali mu zo pár vrások aspoň na tej obalke. Ale tieto vrásky sú sexy. Tak to je taký vlasatý, no. Ale bol to môj nápad inak, tá polovica tej helmy a polovica tváre, lebo tam je taký skrytý význam za tým, ale nemôžem ho prezradiť, že on bol taký dvojtvári, hej, že je tam niečo, v tej druhej časti sa tam niečo prevalí ešte také iné. No tak to znie zaujímavo. Dobre, takže Marcel sa volal. Marcel a Lena. On pôsobí tak charizmaticky, zároveň v čitateľovi vyvoláva isté varovné signály. Chcela si, aby si ho čitateľky skôr zamilovali, alebo pri ňom cítili skôr taký red flag? Neviem, že čo... Ja nepíšem tak, aby to niečo vyvolalo v tom čitateľovi, ale len tak, ako mi napadne podľa seba. A niekedy aj tak, neberiem to úplne až tak vážne, hej. A potom niekedy sa mi stáva, že sú tam reakcie, že tá postava mi liezla na nervy a bola hen taká a taká, čiže neviem, či viem písať postavy, ktoré sa každému páčia. Tak nemôžu sa každému podľa mňa páčiť všetky postavy. Akože ja už ani sama neviem, či sa mi páči, keď to spätne čítam, hej, ale v tej chvíli, keď som to písala, tak mi to takto napadlo, tak som ich tak stvárnila. Nehovorím, že sú nejak úžasne dokonale psychologicky rozobrané, hej, že ťažko povedať. Je to len nejaký bežný človek, viac menej bežný a aj Lena je bežná žena, takže sú to dvaja bežní ľudia, ktorí žijú ďaleko od seba. Čiže ona žije v Bratislave, on žije na západe Čiech, v Tachove, to som také mesto vybrala. Sama som tam nikdy nebola. Ale rozmýšľala som, že či by som sa tam nemala ísť. To som tak akože vybrala také naozaj vzdialené mesto, hej, že... A vlastne oni sa navštevujú, sú tam ešte nejaké komplikácie v rámci ich vzťahu ďalšie? Áno, lebo on je ešte ženatý stále, ona je rozvedená, deti sú tam, on má malé deti, aj ona má malé deti, takže nie je možné, aby sa jeden prisťahoval k tomu druhému. Aha, tak čiže to je komplikované. tá vzdialenosť sa nedá nejako veľmi vyriešiť, takže sa stretávajú na polceste. Väčšinou. A potom to teda samozrejme počase začína upadať, pretože tak nemôžem úplne všetko prezradiť, lebo to už potom ide vyčítať. Objavuje sa tam ešte jedna postava, ktorú by sme mohli spomenúť. Je to doktorka Ruth. Áno. To je taká femme fatale. Taká Marcelova bývalá, na ktorú Lena žiarli. Hej, pretože stále ju má niekde tam, on ju asi párkrát spomenul, tak stále na ňu myslí a porovnáva sa s ňou. Čiže aby to nebolo ešte málo komplikované s deťmi, ešte aj s takými sexuálnymi jeho záležitostiami, tak to ešte dáme aj jeho bývalú. Áno, ktorá mu vyhovovala, hej, len to medzi nimi nedopadlo dobre z nejakého dôvodu, takže áno, je tam taká tá konkurencia nejaká v pozadí a neistota s tým spojená. Čiže na začiatku to bol taký love bombing, že bola tam tá láska, napokon sa pomaličky asi otvárali oči. Hej? Nie úplne, tam sa stane nejaká príhoda, ktorú nemôžem prezradiť, lebo to by zase nebolo čo čítať. Samozrejme. A tá ich nejako rozdelí, ale potom to vytriezvenie prichádza možno postupne. Ako všade, hej? Tak, vždy je to na začiatku ružové. Hej. Ešte sa chcem spýtať, že ktoré scény sa ti písali ťažšie? Erotické alebo nejaké emocionálne nepríjemné? Erotické, ja neznášam písať erotické scény. To je také, že aby to nebolo veľmi klišé, aby to nebolo trápne, aby to nebolo, hej, pretože to je to umenie urobiť to, ja by som to skôr tak umeleckejšie chcela poňať, ako nejaký opis
opisy čisto do konkrétnosti Áno, ísť, hej. áno. Ale ono to je podľa mňa lepšie, že len tak naznačí, že človek si domyslí, lebo to je ako pri príliš obnaženej žene, lebo mužovi potom už nezostáva nič na fantáziu. No ale práve, že podľa mňa čitateľky to vyhľadávajú. Keď čítajú takýto typ literatúry, tak sú potom sklamané, že tam nič nebolo. Niečo tam je, samozrejme, ale toto nebaví ma to. Hej. Ja mám rada, že dejí a vymýšľať a prekvapenia a že čo sa stane, zápletky, rozuzlenia, ale takéto opisy, a celkovo ja opisy nemám veľmi rada. Ani v tom nie som, si myslím, dobrá opisy. Mala by si želanie, s akým pocitom čitateľky knihu zatvoria? Má to byť oddych, varovanie, emócie alebo na niečo na zamyslenie? To je výborná otázka. S akým pocitom? Prekvapenie, že to som fakt nečakala, že takto to dopadne, Čiže že vôbec. chceš, aby im odpadlo dekel? Áno, ideálne, že naozaj, že ako keď človek pozerá fakt, že nejaký film a na záver teda zostane šokovaný, že naozaj, že to som naozaj nečakal. A že fakt to bolo dobré. To je super, áno, tak by to malo byť podľa mňa. Pri tejto knihe sa často rieši psychológia vzťahov a manipulácia. Ja mám pocit, ako by stále viac žien zažíva vo svojom okolí manipuláciu a som rada, že aj tvoja kniha môže pomôcť niektorým ženám otvoriť oči. Bolo toto cieľom? Možno tak trošku aj áno, hoci mi to ani nedošlo doteraz, kým si sa to neopýtala. Lebo áno, keď si to človek prečíta a nežije v tom príbehu, tak si povie, že bože, ako mohla byť taká sprostá a tomuto veriť, alebo ako mohol, lebo keď sa pozeráme na niečí iný príbeh, tak ho hodnotíme jednoducho. Hej, že to by som v živote neurobil. Áno. Ale keďže nie sme v koži tých ľudí, tak to nevieme. My nevieme, čím prechádzali, v akom boli rozpoložení, prečo konali, ako konali. Čiže posudzujeme ich zvonku. A možno, že hej, že keď si toto človek aj prečíta, tak si povie, že to by som v živote neurobil, čo neznamená, že by to naozaj neurobil. No, to bola taká úvaha. No ja si myslím, že fakt zažívam to aj na vlastnej koži. V mojom okolí ženy, čo sú, tak majú veľa mužov, ktorí ich buď manipulujú, alebo sú to narcisti, alebo a tak ďalej. Čiže je veľa sa to teraz v poslednej dobe rieši. A ja si myslím, že je dobré, že človek si prečíta niečo, čo ho pobaví, čo ho zaujme a ešte si tam odniesie aj tú myšlienku, že aha, tak toto je red flag, na toto by som si mala dávať pozor, že není to úplne v poriadku. Áno, určite. Určite, aj keď neviem, že či to... Ja si nemyslím, že to niekomu až tak úplne pomôže, že, pretože hovorím, že každý má individuálnu situáciu a keď je niekto zamilovaný, tak je zamilovaný, tak ide zaslepenie. Áno, tak to áno. Takže áno, keď si to prečítaš, že bože, aká je naivná, aká je hlúpa, ale koľkokrát aj my sa ocitneme v rovnakej pozícii, ani nevieme o tom. Takže v podstate všetci zažívame plus minus to isté v určitých obdobiach. Si myslím. Bola nejaká scéna, kedy si povedala, že pri Marcelovi, že toto je už veľký red flag aj na mňa? Určite veľa takých bolo scén. A to je to, že ja ani neviem, či som to dostatočne dokázala opísať tak dobre. To je to umenie, že presvedčiť toho čitateľa, že prečo tá postava reagovala, ako reagovala. Že aby sa do nej vedel vcítiť. To je ťažké. A naozaj, že keď sa na to pozrie človek zvonku, tak si myslí, že bože, to je ale, že toto je úplne nepripustné, že ako s tým mohla súhlasiť, alebo že ako mohla byť taká hlúpa a ísť do toho. Určite veľa je tam takých scén, že tá postava bola úplne red flag sám o sebe. No ja si myslím, že každý môže hodnotiť z diaľky niekoho, ako si hovorila ty, ale nevie, čo si ten človek prežil, nechodí v jeho topánkach a preto nie je asi ani vhodné, aby niekto nejako hodnotil niekoho na základe pohľadu z diaľky. Chcela som sa spýtať, že teda máš túto knihu aj v slovenskom jazyku? Áno, vlastne tá kniha stále, myslím, sa nachádza, nie je vypredaná ešte kompletne, aj keď možno už len nejaké kusy. Milovanie s vanilkou v roku 2016, myslím, bolo. Áno, a vydali ju IKAR. A Hádej, s kým spíš bola druhá časť, ako pokračovanie voľné. Takže sú ešte tie knihy, podľa mňa, sú možno, že aj tu na niekde.
sa nachádzajú. Nájdeme ku knihe aj nejaký Spotify playlist, alebo máš to v pláne? Priznám sa, že toto mi nenapadlo, ale je to dobrý nápad. Je to dobrý nápad, lebo v knihe sa spomína viacero skladieb, ktoré by som tam jednoducho vedela dohľadať, ale na Spotify som zatiaľ riešila len iné veci a takéto playlisty súkromne som si nevytvárala. A podľa mňa je to celkom vyhľadávané, aspoň pri mladších ročníkoch, takže si myslím, že je to fajn nápad. A na čom momentálne pracuješ, alebo na čo sa môžu čitatelia od teba najbližšie tešiť? Teraz dokončujem evitovku, ktorá by mala byť rozdaná do 1. júla. Čiže vonku neviem, kedy presne bude. Takže áno, to som dala tento rok nejako. Hej. Čo môžeš tak jemne naznačiť? Čo môžem jemne naznačiť? Bude to... Rozmýšľam, čo by som mohla naznačiť. Ja neviem, čo z toho môžem naznačiť, pretože nechcem robiť ešte nejakú reklamu vopred. Poďme vylúčovacou metodou. Nebude to horor. Samozrejme, že evitovky nikdy nie sú horory. Ono je taký žáner, že taký zo života. Hej? A taký akože ľahší žáner, čo žiadne komplikované, mysteriózne, fantastické, ani hororové príbehy. To, čo ľudia bežne prežívajú asi. Tak. Čiže niečo, čo si mamička prečíta večer pred spaním a bude môcť kľudne spať. Áno, ale ja sa snažím že aj tam teda vždy priniesť nejaký originálny námet, vieš, aby to nebolo, že Janko stretol Marienku a 350 krát sa rozišli a zišli. Vieš, aby to malo nejakú postupnosť, vieš, že od A po Z, aby tam stále bolo niečo, čo toho čitateľa baví. Lebo keď to má byť na silu natiahnutý nejaký... To je to aj na tom ťažké, že aby na tých, ja neviem koľko stranách toho formátu, 200 stranách, 300 stranách človek nenudil. Aby udržal pozornosť. Áno, aby sa tam stále niečo dialo a no, takže o to sa snažím, aby vždy, keď je tá myšlienka, aby nebola nejaká umelo natiahnutá, alebo nezaživná, ale doteraz vždy som s niečím prišla, čo je tým ústredným motivom, čo sa mi zdalo originálne. Uvidím, že či to ešte pôjde, že kedy sa vyčerpá tá studnica nápadov. Ja si myslím, že nikdy. A veľmi sa teším aj na túto knihu a ďakujem ti za rozhovor, veľmi pekne. Mne neostáva nič iné, len sa pustiť do čítania a veľmi sa na to teším. Ďakujem. Ja ti ďakujem veľmi pekne. Ahojte. Medzi riadkami.